Počul si to? Hej, proste sa to zapne, tie polosy sa to tam rozkrúti, proste, že poďme na to! 4L, takže to je, že stála štvorkolka, že proste ho nepustí, proste toho bude valiť furt. Rozumieš ma? Furt ho bude valiť. Samozrejme, spotreba pôjde hore, hej? Už to tu bliká, už to tu pípa, že pozor, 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 teraz sa môžu diať strašné veci, teraz môžeme ísť cez strašné veci, áno. V Alpy vyjdeme, Tatry vyjdeme, všetko vyjdeme, ale... Som polovník, malú devinu, nejakú ČZ, tu 75-ku dajme tam, tu sa takto držíš, cigaretka, ideš si, hej, tak proste tu si obcháš si, hej, zapalovač, alebo kamo, ale pozri sa, ale proste, že to spracovanie, keď chytíš tú palubovku, voľný som, pekný som, vajca nemusím ráno pudrovať, čistá paráda. Fakt? 1,1 tony, uvidíš to? Na 100%. Takže 11 ľudí sa sem zmestí, to znamená 1,1 tony, keďže mám 100 kg, ak mi dobre matematika ráta.